fucking zomboy. Takže čusik, vítajte pri ďalšom mojom vyjebanom dieli Spice Ops The Line. Takže dneska tu bude o Jolane, že čo sa s ňou deje a konečne sa vidíme aj počujeme a prajem príjemné a zábavné pozeranie. Oh shit, že sme sa tu ocitli niekde v krajinke debilov a uchlov. No a akurát si využijeme na chapte 3, určite neklamem a ale zvyknem občas. A, no a ideme za týmito trtkošami. Ináč nenájdeme tú zhulenú Jolanu. A asi tak vám poviem. O, máme akáčko. No, je to tiež dobrá zbraň pre túto hru. A Jolana, keby to dostala, tak ona je besná. Besná je. No z toho priberá šunku jej. Nevládza mi to, že sa počkne ledva o kameň alebo o svoje lajno. Asi tak vám poviem o Jolanke. Ona má taký charakter. Oh shit. Nemáš padák, ty hajzel. Neskáč. Neskáč po tým ovom, že nešiel by ovom. Je z Grcia. Ale bude srať a grcať. A ver mi. Ty to neprežiješ. No, ty keď raz. Jolana. Zasere. To je čistý kandel. Určite je to príjemná chuť. O piči, potrebujem granát. Pohaj zvolia si to basný po granátok. Ubili, no nechoj tam tu pás. To je ešte oné z nás. Hodia tam do oného, do kliku a ide. No do piči, ešte nás dali, no vidíte, dáme páni. A tí buzeranti si tam honili zatiaľ. Hento, čistá Jolana. Čistá Jolana. Na túto stranu. Čo tam kričíš? Nehráme sa tu na oné, na výnosu. Nahraj doma. To sú Jolanko, Gimona, Lanko. Navi, hajzli, devaj, zajovaní, spolu, spočeť, aby sa nám naša stratina, pičná, piča, aby sa vrátila. To koľká ti do piču? Čiže bravce, Jolaniny pomocne. A pri všetko im to oné. Jolaniny pomocníci, to furt pri každom predmete pomáhajú. Jolaniny sa aj vysrať, pekné kúlo tučné a dáme pár na rysom. Neradím byť, lebo Jolaniny hodno sú tak oné. Ty buzera, nepúšťaj tu výkali. Opäť debil, on tu vypustí výkali. Teraz sa Jolana zadusí, keď sa tu tam vyhoní. To je buzerant. Nemá cit pre Jolanu.
A sa mu páči, ako sa červená ten černoch. Anyone else feel like we should try talking to these guys again? I mean, we did come here to say. Toto nie je hotel. Toto je Jolani záchod. Jolani a diera. Best we can do is get out of here and find the 33rd. Before these people tear him apart. Okay, shoot first, questions later. Teraz čo? Got it. We find Conrad, he'll answer our questions. Okay, gotta re-up here. Opojili sme si nejaké náboje. Konečne. Dropping C4? What were you thinking? They were dug inside. We didn't have many options. Počúvame týchto trtkošov. Tu si idú honiť na tú sedačku pohodlnú. Where's the soldier? The one we took from the plane? Downstairs, sir. Is he being guarded? At all times. Good. I think I'll go say hi. Changing position! Enemy down! Yo, Joshkovia! Máte na to kule? Kule? Sa bojíte vy sraci? Jedni posratí, posranci jedni. Dovaliny vajzovia. Sa ištudí kobasy. Oh shit. Stihli sme to! Koko, zabi ho! Vez mu do ryti ten machine gun! Aj tak ho len tým si honíš, ty buzerán. Potom prečo je starý? A ty hajzel! Pozor! Uj, Jolani na nás privítala svojim darčekom a svojimi výkalmi. To je naša čistá Jolanka, no. To ste si určite všimli. Jolanka sa nesere, jednu zasere a to je koniec. Kade to pália? Ty buzerám, slavím si plne, ty geco. Geco jeden. Šuli. Ježe, fear rolling, ja si hľadaj onej, onej nevykali, vykali, aby si do nej nestúpil. To by som ti radil. Heads up! Tento M9, aký hajzel. Tento brokovnico už by chcel ísť proti akačky. Nemá šancu. A ja veď devinko. Ty tu čo, ty neskákaj tú šípku. Buzerant. Skončíš ako Jolana, zase pána piča. Všade pieskové vytrusy, kde tam voľne všelijaké psi srali. Heads up, shotgun, coming for us! Oh my god! Čo trčíš, hovno, či trčí? Už si padá, čo na tú podlohu, aby sa tento buzerán šmykol? Ty hajde. Počkaj. Bože, Jolana, musíš tie výkaly furt nosiť se, do tohto oného bytu.
Čak se Starka zajebe po paličku. Aaaa, tam je headshoty. A dámy a páni, verci či neverci, malé zbranie sú tiež dobré. Veľké zbranie sú akurát na to pýtanie. Ale nie, sú určite dobré, aj malé zbranie. No, ako niektoré. Asi by som to tak nazval. Čo tam on nechodíš po tých kvetoch? Jolana má tam tu tajný kryt. Nahonenie. Správny názov. To je tam čo? Sahara. To Jolana vykrivila sa so svojím šunkami. A tučná vyjebaná Jolana. Treba ju znásilniť gumenou lančou a pôjde takto. Pôjde sa potom fajnou vypulajzovať. Toto tu je čo ako? Do ukrytu. Wow, to už je lepšie. Kašleš môj? Keď Jolana bude srať. No pod cestou, to budeš môj kašľať. Yes! Dišli sme do priekopy. Niečo tam, nájdeme tam znásilnenú Jolanku asi. Takže dámy a páni, keď sa video páčilo, dajte like, ak nie, tak odber. Lúči sa Tom Gaming a budeme sa pri pár štvorke, ako ste tam videli ten názov. Dúfam, že už Jolanku ešte nájdeme a nebudeme nájsť také, že podprsenky, ako ju znásilnili postupne. To by sme práve nechceli, ale uvidíme, čo sa stane pár štvorke, tak dúfam, že ma budete pozerať naďalej. A dúfam, že si moje videá zaľúbite. Uč sa Tom Gaming a čusik.